Toto nie je obyčajný škrabák. Jemným pohybom smerom nahor nakrája bravčovú brušinu na tenké plátky ako krídlo cikády. Pozrite sa na ten tenký plátok, takmer priehľadný a napriek tomu sa nerozbije, netrhá ani nelepí na čepeľ. Pozorne sledujte celý proces a zistíte, že je takmer bez námahy a neuveriteľne ľahko sa ovláda jednou rukou. To všetko vďaka jeho vysokotvrdej, presne brúsenej čepeli, ktorá je ostrá, no zároveň šetrná k ruke a vytvára rovnomerne rozložené plátky. S týmto jedným nástrojom sa varenie stáva bezpečnejším a efektívnejším. Aj kuchynskí začiatočníci dokážu ľahko vytvoriť jedlá profesionálnej úrovne. Prečo? Pretože jeho presne brúsená čepeľ je extrémne tvrdá, neuveriteľne ostrá, no zároveň protišmiková, bez námahy manipuluje s tenkými plátkami a zároveň zostáva stabilná a spoľahlivá v kľúčových chvíľach. Jeden nástroj, 3 funkcie: šúpanie, sekanie a príprava surovín. Vyskúšajte si to sami a okamžite pocítite rozdiel.